30 rokmi s mojím kamarátom Janom Bamburom. Mnohí ste tu stáli s nami. Ubehlo 30 rokov i viac a tie otázky sú rovnaké ako vtedy, keď sme začínali. Ako ten život prežijeme, ako žijeme ten život, či iba prácou, alebo či je priestor, či je miesto preto, aby sme sa stretli, zabavili a vtedy sme mali o mnoho menej rokov. Ale myslím si, že tá otázka zostala. Pamätáme si, keď Kokava ešte nemala cestu, keď tamto pri tom, tej reštaurácii u Rótov bola lipa, nemali sme iba jednu krčmu, ale mali sme ideály a rozprávali sme sa so starými Kokavčanmi, ako s tým letom naložiť. A jedinú myšlienku, ktorú nám ponúkli, je urobiť niečo pre mladých ľudí. Lebo aj oni robili sloviesko a my zase ich dozvedeli, že nejaké sloviesko existuje. Takže moja otázka je asi rovnaká nie len vám, ale hlavne môjmu kamarátovi Janovi. Tak čo, ako ideme na to? Ideme na to. Poďme na to.
sme tu doma. Máme veľmi vzácnu príležitosť povedať pár sentimentov so svojou vtedy spolužiačkou, neka kolegyňou Katkou Kostiaľovou, lebo nie toto program o spomínaní, ako bolo, ale ako je a ako bude, ale niekoľko, a ešte z jedným našim spolužiačom, ktorý práve prichádza. A chceli sme tiež niečo povedať, aké je to ľahké alebo ťažké začínať. Keď sa začínalo v Koliesko, všetci sme si hovorili, že prečo to začalo, prečo asi, a asi sme sa zhodli, že sme našli veľmi veľa odvážnych ľudí. Tých odvážnych ľudí sme našli nielen v Kokave, ale Katka. Ďakujeme všetkým odvážnym Kokavcom, pretože išli do toho s nami. Ďakujeme všetkým našim odvážnym pedagógom, ktorým to sme poslali prvú pozvánku, a to sa neposielalo e-mailom, ale normálne obálke. Oni na Kokavu prišli. Profesor Papeglová, profesor Lejšak, profesor Čukán, Garaj, profesor Dúžek, Pláho. Prišli a viacerí z nich neodišli. A neodišli nie len z Kokavy, ale neodišli ani z našich profesijných a osobných životov. A ďalšími odvážnymi sú? A ja ďakujem všetkým tým, ktorí prišli trošku neskôr. Všetko mal byť skôr a hlavne našim kamarátom, ktorí tu boli od začiatku. Všetko, čo tu bolo, bolo len z náhoda, že možno. A to možno sa stalo, že asi. A to asi sa stalo, že bude. A to ste vy, ktorí ste tu a ktorí Kokave žijete nie len týchto pár dní, ale 365 roku, 365 dní v roku, a ktorý ste pre nás vytvoril túto platformu, ktorá je pre nás vzácna a pre každý ten deň, ktorý žijeme, veľmi pozdobíte, a to je to, čo my potom sa snažíme, a teraz už tak trošku mystifikujem, sa snažíme na to riešku nájsť. Ďakujeme vám a pre vás. Ďakujeme vám. My teda zasilvajú tí najlepší z nás, alebo tí, ktorí sú fakt umelcami, ktorí na dráhe folklóru zostali a ktorí sú fakt tiskoví a myslím si, že ich veľmi dobre poznáte. Andrejka. Thank you.
Kde bolo, tam bolo. Boli raz dve deti. Boli to chlapec a chlapec. Bývali na kraji hory u dobrej mamky. Raz chlapci povedali dobrej mamke: Mamička, mamička, puste nás na jahody. Nepustím, chlapci moji. Hora jeho boka snáva zadlo zimidiska. Ale nebojte sa, mamka, my sa budeme len krajička dobrať. Na veľa prosenia ich mamka pustila a chlapci zo začiatku, ako povedali, tak aj urobili. Ale čím išli hlbšie, tým boli jahody krajšie a červenšie. A naraz v tej hore stretli skupinu kokavčanov, podebatovali. Za chvíľu stretli skupinu študentov a skupinu rozkazovali. Porozprávali sa, všetci sa stiažovali, že si nemajú kde zaspievať, zarestavovať, zatancovať. A tak sa dohodli, že si spravia svoj folklórny festival. Umiestnili ho vedľa kokavy, dali mu na poriadku. Po 4 rokoch sa k tomuto svojskému festivalu pridala celá obec Kokava. Najprv pod vedením vtedajšieho nového starostu Ondreja Bálinka, neskôr pod vedením Jána Kroneka. Pre všetkých sa tento festival stal srdcovou záležitosťou. Všetci pracovníci obecného úradu, kultúrneho domu, ale drvivá väčšina Kokavčanov prijala festival za svoj a dodnes mu venujú všetko, čo len vládzu a čo len môžu. Na jednej strane je to obec. Na druhej strane z tých, ktorí to začali, vyrástli osobnosti. Nie len také hociaké. Jeden je pedagóg, druhý je vedec. Každý z nich je osobitnou osobnosťou a každý z nich je výborným interpretom. Takže Koliesko je dnes jedným veľmi uznávaný a veľmi vážny folklórny festival. Ale vrátim sa k tým dvom chlapcom. Keď sa vracali domov, tak stretli rozkazovača Jana Matušku a povedali mu, o čo ide. Jana nechce nič počuť, len chce rovno rozkazovať. Napríklad túto. Hrmelo pršalo. Jaro, hraj. Jano, poď. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
se mu ne daje. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mnozí ste mladá a napriek všetkým obmedzeniam ste veľa množnosti a to je správy. Ja tým všetkým musím to učiť. A samozrejme vám všetkým, že sa nezabudli, že festival je nás, lebo my všetci sme tu doma. Thank you.